No, máme tu košičky. Ja som ich robila, no. Tak napríklad tento košík sa môže jesť priamo z košíčka. A ja som natočila aj pečenie týchto košíčkov. A môžeš podporiť Slovákov. Teraz je to súťaž na tomto kanáli Judit Online, že do stredy tohto týždňa ktorý kanál pozrie toto short video, či už v slovenskom jazyku, alebo aj oni majú v maďarskom, ktorý národ pozrie viacerý toto short video, alebo Maďari, ty v tom jazyku dám recept pečenie. Lebo tak nahrať sa dá iba v jednom jazyku, nie? No, takže podporte Slováci čím viac, nech si pozriete toto short video a prídem v slovenskom jazyku, no. Fantázia. Jahoda, žltkový krém, keksík, no, pravím, perfekt.